Slovensko už pozná dvoch oficiálnych kandidátov na prezidenta. Saska bude podporovať Ivana Korčoka. Prieskumy ale zatiaľ hovoria, že väčšiu šancu má Peter Pellegrini, ktorý teda po dlhšej dobe oznámil, že bude kandidovať. Čo myslíte, ako dopadne tento prezidentský súboj medzi týmito dvomi kandidátmi? No, máme do prezidentských volieb, ktoré budú niekedy 23. marec, čiže to máme viac ako 2 mesiace, 2,5 mesiaca. Tak 2,5 mesiaca pred prvým kolom prezidentských volieb 5 rokov dozadu, 4 roky, 5 rokov dozadu, Zuzana Čaputová bola kde v prieskumoch? Koľko mala? Mala 2%? Mala 4%? Úplne nepodstatné tie prieskumy teraz. Dôležité je tu mať nejaký zásadný postoj, hodnotový postoj. A s tým, že vy teda hovoríte, že my podporíme Ivana Korčoka, tak predpokladám. Tak trochu ma dostávate do takej situácie, že predbiehate, lebo budúci štvrtok máme Republikovú radu 18., kde Ivan Korčok na tú Republiku radu príde, budeme to robiť normálne so všetkou štábnou kultúrou. No ale áno, keď ste to už otvorili, tak áno, podporu dostane, veď kto iný. Ako mu budete pomáhať prezidentskej kampani? Ivanovi Korčokovi, tak on už kampaňuje 6 mesiacov. Myslím si, že tú kampaň robí veľmi intenzívne. Chcete byť aktívny v tom? Vidím ho. Viete, veľakrát je to aj podpora, že poviem, áno, budem ho voliť. Kopec ľudí a ja mám svojich voličov, nejakí sa nájdú, ktorí si povedia, OK, tak keď Sulík sa rozhodol, asi vie prečo voliť Korčoka, tak budem aj ja ho voliť. Čo hovoríte na Andreja Danka, pre ktorého SNS zbiera podpisy pod prezidentskú kandidatúru? Andrej Danko je skutočný freestyler. To on tak hrá takú tú ligu s tým Igorom Matovičom, že poňali Národnú radu a tú politiku ako takú reality show. A celkom sa v tom vyžívajú obidvaja. Nebudem ho ďalej komentovať. Napriek tomu sa ešte vrátim jednou otázkou k tomu. Sám pán Danko tu hovoril, keď som sa ho pýtala, že o čo tu ide, či je o nejakú politickú hru, tak hovoril, že politika je šachová partia. Vidíte, reality show. A kandidatúrou rozohral šachovú hru. Sám nechcel hodnotiť, aký je šachista. A ja sa vás teda opýtam, že ako by ste do akého levelu jeho dali, na akej úrovni ako šachista, keďže jeho cieľom, ako sám priznal, je získať viacej postov v tejto vládnej koalícii. No, politolog Štefančík, to je ten, koho musíte toto pýtať. On je tu na to. Je to váš kolega v parlamente, tak ma zaujíma váš názor. Áno. Že ho poznáte? No. Čo sa týka šachu, som určite lepší. Ja som si nikdy šach nehral, som si istý, že by som ho v šachu porazil. V šachu, v tej hre. A ten prenesenie, ten šach v politike, to je, počujte, to je fakt ťažká disciplína. Sám vidím moje nedostatky a kopec chybných ťahov. No a preto netrúfam si hodnotiť takto iných ľudí. Môžem povedať konkrétny krok, no toto bolo zlé, alebo toto by som ja nerobil, áno, ale celkovo hodnotiť pôsobenie. Nakoniec, aj tak to robia voliči, treba si pozrieť výsledky. Dostal tu SNS do parlamentu, potom čo z parlamentu vypadli. A to sa hovorilo, dlho sa hovorilo, že kto raz vypadne z parlamentu, tak sa tam už nikdy viac nedostane. Preto, lebo sa to stalo SOP, Slobodné fórum, ANO, a SDKU, keď vypadli, tak už bolo po nich. Čiže vidíte, kopec strán a platilo to pravidlo a vlastne bol to Andrej Danko, ktorý ako prvý... Čiže taký politický zázrak. Je to taký, že také novum, politické novum. To tu dovtedy nebolo, že strana, ktorá by až KDH bola až druhé. Lebo Danko sa dostal do parlamentu už 2016, po tom, čo SNS bola vonku. Čiže prerušil ten nepísaný zákon, že kto raz parlamentu vypadne, sa nikdy viac nevráti. Myslíte si, že vytlčie svojou prípadnou kandidatúrou viac postov vo vláde? Prípadne dostane jeho strana SNS predsedu parlamentu? Tak pozrite, Danko vyšlo vždy o kšefty. On síce má veľa rečí o tom, že ako on chce páchať dobro pre Slovensko a všetko národné, národný prepravca, národná letecká spoločnosť, aj menu národné. Čakám ešte, že nejaký kroj, alebo mohol by Andrej Danko povedať, čo je také národné, ako má človek chodiť do parlamentu. Minule som tam videl jedného, mal sako, ktoré nemalo golier, tak to určite nebude národné. Tam si myslím, že je veľký priestor pre Andreja Danka, pre jeho pôsobenie. No a
Je možné, že sa stretnete v Europarlamente aj? Neviem, ale každopádne teda okrem toho, že všetko je pre ňo národné, to sú v podstate len lacné reči. V skutočnosti ide o to, že to je jeden skorumpovaný zlodej, ktorý tam je preto, aby kradol od rána do večera. Však si pozriete jeho vládnutie od 2016. do 2020. Koľko jeho blízkych ľudí bolo obvinených, obžalovaných, odsúdených, podľa ktorých si posedeli vo vyšetrovacej väzbe, neviem, ktorí všetci sú v base. Napríklad pán Kvietik, jeho blízky človek, však ten tam v kuse nejakých prúseroch lietal, Matečná a tak ďalej. Však to je jedna skorumpovaná banda, celá SNS. Aká je spolupráca opozície? SAS, PSK a KDH? Prekvapivo dobrá. Naozaj, ide to dobre, ide to ľahko. Dokonca Robert Kaliňák hovoril, že ste veľmi konštruktívna opozícia, vás tak chválil. Robert Kaliňák v tom rozhovore hovoril, že... To bolo tesne pred Vianocami, hovoril, že sa s vami dá komunikovať, že naozaj robíte konštruktívnu opozíciu. No, mali by sme sa potom asi zamyslieť nad tým, čo robíme, keď nás Robert Kaliňák chváli. Každopádne, tá spolupráca funguje dobre. Máme takú maličkú skupinu na WhatsAppe, sú tam predsedovia strán a predsedovia klubov, čiže šiesti ľudia, za Sasku som tam ja, Braňo Gröling. A naozaj vidím, a zažil som to miliónkrát inak a horšie, ale vidím tu ako ľahko. Keď je vôľa, viete, tak tam je cesta, ako hovorí klasik. Čiže ako ľahko vznikajú tie dohody, dobre, koho chceme navrhnúť hentam, kedy budú protesty, kto pôjde kam a tak ďalej. Čiže toto funguje naozaj dobre. Čo mňa veľmi príjemne prekvapilo, tí noví poslanci, najmä za PS, s tými vystúpeniami, že tie vystúpenia sú naozaj na odbornej úrovni. To som v takomto rozsahu nečakal a má to veľmi pozitívny vplyv, lebo potom sa snažia samozrejme tej odbornosti konkurovať aj poslanci z KDH. Ale dokonca aj poslanci z OĽaNO. Včera napríklad vystupoval taký nový poslanec. Zdá sa mi, že sa volá Bužo. Taký relatívne mladý Róm. A normálne, že dobrý prejav. A ďaleko na hony vzdialené od takých tých tirád a hektického vykrikovania, urážania a emotívnosti a vulgárnosti, aké tam napríklad dokáže predvádzať Igor Matovič. A toto sa mi páči, že títo ľudia kultivujú ten parlament. O Smere a Hlasu sa to nedá povedať. Nie preto, že by to nevedeli alebo nerobili, ale preto, lebo že oni tam nie sú. Oni tam jednoducho nie sú. Oni išli všetci neviem kam, ale nie sú. Čiže momentálne v parlamente kompletne celú, ale že bez výnimky kompletne celú diskusiu ovláda opozícia. Viete si predstaviť aj nejakú spoluprácu s PSK-om? Lebo myslím, že to bolo na jeseň sa aj hovorilo, že PSK by malo mať nejaké ambície zhltnúť tú Sasku, lebo je liberálna strana, ale predsa len vy ste liberálno-pravicovi, oni sú liberálno-lavicovi. Či by mohla vzniknúť v prípade nejaká silná veľká strana s dvomi frakciami? A možno, že by im aj zabehlo pritom, alebo nemuseli by to sústo stráviť, preto lebo my nie sme s nimi v skutočnosti kompatibilní. Ja som si čítal ich program ako jeden z mála a opäť sme pri tom, že na získanie mandátu potrebujete iné kvality ako na výkon mandátu. A do programu si teda napíšete aj veci, ktoré sú nereálne, ale zároveň ten program odzrkadľuje takú tú mentalitu, to zmýšľanie, to hlboké vnútro tých ľudí a tých kľúčových, ktorí ten program písali, lebo však to im tam nepísal vrátnik, hej. Tých kľúčových ľudí, viete, a tam mali také veci o tom, že každý zamestnanec štátu má mať dôstojnú mzdu bez ohľadu na to, čo robí. Teda každý, kto má dve deti, má mať dôstojnú mzdu. A to je jednoducho nezlučiteľné. Čiže stačí si robiť dve deti a robiť štátnej správe. A máte zabezpečenú dôstojnú mzdu bez ohľadu na to, aký je váš pracovný výkon, bez ohľadu na to, či sa snažíte alebo nesnažíte. A takýchto vecí tam bolo veľa. To je jednoducho na môj vkus príliš silný zásah štátu do života ľudí. Aj to napríklad, keď vám patrí 6 bytov, tak ste povinná, keď chcete, patrí vám 6 bytov a chcete ich predať, váš osobný majetok, tak ste povinná ich najprv ponúknuť štátu. Štát to vykúpi a potom to rozdá za nižšiu, alebo predá za nižšiu ako trhovú cenu. To jednoducho sú veci, ktoré sú buď nereálne, alebo je to čistý socializmus, niekedy sa to až ku komunizmu blíži. Lebo myšlenka komunizmu je postavená na tom, že
každý pracuje podľa svojich schopností a každý dostane podľa svojich potrieb. Pričom kapitalizmus je presný opak. Hej, každý dostane to, čo si zaslúži. Vy ste mali Szilárda Somogyiho v parlamente, kedy pred voľbami práve mne dal rozhovor o tom, že vlastne on sa priklonil ku komunizmu, kde treba všetkým zobrať tie majetky. Vy ste takého v Saske mali predsa? Áno, mali. Hneď vám k tomu niečo poviem, dokončím túto myšlienku, že teda toto je neslučiteľné s hodnotami, s ideológiou, ktorú zastáva Saska. My sme za slobodu v podnikaní, za osobnú zodpovednosť. Čiže takéto zhltnutie a neviem čo, áno, tak každý má svoje plány, však môže ich mať, ale SaS ostane suverenou stranou. A Marian Vyskupič, jedna z tých vecí, kde mám istotu, že to tak ostane, je práve táto, že Saska bude suverenou stranou. A nie, že spájať sa alebo zlučovať, ale aj spoločnú kandidátku nebudeme s nikým robiť. My sme 5-krát sa dostali do parlamentu samostatne a vybavené. No a s tým Szilárdom, a budeme v tom pokračovať, ale s tým Szilárdom Somogyim, to bolo také veľmi úsmevné. Mne sa zdá, že to veľmi akože slušný, kultivovaný človek, aj dobre som s ním vychádzal. A to bolo pred voľbami 2012. Mi hovorí, že Richard, že... A neviem, čo sme si vtedy ešte nevykali, že pán Svoj, nehnevajte sa, ja nemôžem za Sasku kandidovať. Szilárd, prečo? Čo sa stalo? Povedzte mi. Ja som dospel k záveru, že ja som komunista. Ja som ten rozhovor robila s ním vtedy. No to hovorím, tak to potom naozaj nekandidujte za Sasku. Prečo z opozičnej politiky vynechávate hnutie Igora Matoviča? Lebo spôsob, akým on robí politiku, spôsob, akým vystupuje v parlamente a spôsob, akým sa snaží získať ten mandát, o ktorom som hovoril predtým, tieto spôsoby sú nezlučiteľné s výkonom toho mandátu. A to teda nikto viac na tomto svete nevie povedať o tom, prečo sa s Igorom Matovičom nedá vládnuť pri najlepšej vôli. Pripomeniem to, obrovské množstvo urážok, útokov, invektív voči mojej osobe. A na to všetko som nereagoval, ale nedá sa takto fungovať. Vy ste to brali vtedy osobne? Ja som sa naučil to ignorovať. Vtedy, viete, tak koaličný partner ma verejne povie, že idiot a posiela vás hroby kopať a tak ďalej. Toto som ignoroval. Len potom to prešlo do ďalšej fázy, lebo v nejakom momente zjavne bolo pre Igora Matoviča najvyšším cieľom nás dostať von z vlády, že začal za pomoci fašistov bagrovať štátny rozpočet. A tam sme si povedali tak, akože už k tomuto, teda pri tomto odmietame niesť spolu zodpovednosť, preto sme odišli. Čiže keď raz vopred viem, na viete, iba hlupí ľudia robia dvakrát to isté a čakajú iný výsledok. Takže keď už raz vopred viem, že zvládnuť s Igorom Matovičom nie je možné, tu môžete sa rozkrájať, nie je to možné, tak prečo by som mal vyvíjať spolu s ním aktivity na získanie toho mandátu, keď viem, že výkon mandátu s ním nie je možný? Koľko zhromaždení v mestách po celom Slovensku ešte plánujete proti zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry? Tak tu sú dve odpovede možné. Začnem s toho prvého, koľko je, že zajtra bude 12 po celom Slovensku. V Bratislave vystúpi Braňo Gröling, ja vystúpim v Žiline. Teda vlastne nie zajtra, ale dnes, keďže sme sa bavili, že rozhovor bude zverejnený štvrtok do obeda. No tak každopádne štvrtok 11. januára o 18. hodine bude 12 rôznych zhromaždení po celom Slovensku a ja vystúpim v Žiline. A teraz tá druhá odpoveď na otázku, koľko je, že to vám teraz neviem povedať. My máme iba jeden jediný cieľ a vôbec si nemyslím, že to by bolo niečo neprimerané, a síce stiahnuť ten zákon, ktorý ruší špeciálnu prokuratúru a ktorý neprimerane znižuje tie trestné sadzby a rozširuje tú beztrestnosť a významne napríklad pri korupcii. A my hovoríme, stiahnite ten zákon a podajte si ho kľudne na novo riadnym legislatívnym, teda zákonodárnym procesom. To znamená vnútrorezortné pripomienkové konanie medzirezortné, potom to pekne pôjde na vládu, predtým ešte legislatívna rada vlády, potom vláda, potom parlament, prvé čítanie, výbory, druhé čítanie. Áno, bude to trvať 6 mesiacov, však v poriadku, ale keď takto to prebehne a takáto poctivá verejná diskusia k tomu prebehne, tak aspoň budú ľudia, o mnoho viac ľudí bude vedieť, čo sa vlastne ide schváliť, lebo toto je kľúčová vec. Dávam jeden príklad, tá špeciálna prokuratúra, to všetci si myslia, že tam Lipšic naháňa Fica.
a Gašpara a nejakých ešte spolu s ním Kaliňáka, hej. Ale to nie je pravda. Špeciálna prokuratúra má momentálne 1000 živých prípadov. 1000. 1000 živých spisov. Tam rieši neviem koľko desiatok prokurátorov. A iba 20 z nich, 2%, sú také, kde sa vyskytuje nejaký politický, nejaký politický činiteľ. No a kvôli tým 20, oni teda sa chcú, však nejak toko človek ako chápe, že oni chcú, a nemôžu to robiť samozrejme, ale chcú samých seba ochrániť, tak kvôli tomu idú aj 980 ďalším prípadom ponúknuť. No, veľakrát beztrestnosť, preto lebo veľa prípadov bude premlčaných, keď sa znovu nimi začne niekto zaoberať. Veľa prípadov už bude spadať do iných trestných sadzieb, keď prejde aj tá druhá časť tohto zákona a tak ďalej. Čiže keby to išlo riadnym legislatívnym procesom, vám to neprekáže? No, ja si myslím, že riadnym legislatívnym procesom by neprešlo to, čo je teraz popísané. Bol by väčší priestor na tú diskusiu, však my si ten priestor vieme vytvoriť. Dám vám príklad. Po novom to má byť tak, že úplatok do 130 000 eur má byť na podmienku, do 700 000 eur, že najvyššia možná sadzba 4 roky, a možno aj to ešte vie byť na podmienku. A nie som expert tejto oblasti, ale čo si tak čítam, napríklad je jeden prokurátor, ja ho poznám dlhé roky, on sa volá Sepeši. A on sa aj dosť angažuje v takej tej vede, v tej právnej vede, ktorá sa ich týka. A on vydal také dosť prehľadné tabulky, napríklad premlčanie. Vo mnoho prípadoch sa premlčanie nejakého trestného činu znižuje z 20 rokov na 10. A potom tie maximálne sadzby sa výrazne znižujú. A my nehovoríme, že sme proti akémukoľvek zníženiu sadzby. Oni argumentujú Európskou úniou, že aj iné krajiny majú takéto sadzby. Dobre, však poďme sa o tom pobaviť, tak nech sa to pekne, nech sa k tomu vyjadria rôzne autority, ktoré majú do toho, čo povedať, tak také medzinárodné sú Benátska komisia napríklad. A ja aj si viem predstaviť, že sa znižia sadzby aj za ekonomické trestné činy. To je v poriadku. Ale robí to takto prakticky z večera do rána v skrátenom legislatívnom konaní, na hulváta. To jednoducho nesmie byť. To sa nerobí v kultivovaných spoločnostiach. Vy si myslíte, že tie zhromaždenia, ktoré organizujete, budú mať ten efekt, že oni to stiahnu? No, to je taký, že je to jeden možný efekt, ale málo pravdepodobne, rovno hovorím. A druhý, že zaplatia politické náklady. Lebo aby 3 mesiace po voľbách boli v uliciach 10 000 ľudí, ten posledný protest pred Vianocami, došlo na námestí SMP, že vraj 15 000. Predtým už to bolo vyše 10, tam som ja rečnil. Na ten posledný došlo iba v Bratislave 15, na tých ďalších miestach po 2-3 tisícky. Čiže možno, že bolo v uliciach povedzme do 30 000 ľudí. 3 mesiace po voľbách. A toto, ja neviem, keď to sa asi nestalo ešte nikdy, aby nová vláda, lebo viete, tí ľudia nejdú tam preto, lebo Sulík a Šimečka povedia, poďte, tak majú aj lepšie na pláne, pred Vianocami obzvlášť. Nie, tí ľudia tam idú preto, lebo sú rozhorčení nad politikou tejto vlády. A to sa zatiaľ žiadnej vláde nepodarilo tak rozhorčiť národ, aby 30 000 z nich išlo v zime niekde na námestie. Čiže toto by mohlo byť silné memento pre vládu, aby sa vrátili z kratšej cesty, ešte stále to môžu, však čo stiahnu návrh a vláda to pekne prejedná a v riadnom konaní predloží. Pán Sulík, tí ľudia, ktorí sú na námestiach, povedzme si pravdu, to sú voliči súčasnej opozície. A práve voliči tejto koalície rozhodli, že tieto strany vyhrali voľby a mali to v tom programe zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Takže vy asi neočakávate, že to zrušia ani nič podobné teda. No ale máte aj veľa nerozhodných voličov, ktorí raz volia tak, raz inak, to poprvé. A po druhé, aj tí voliči opozície majú 5 dní pred Vianocami niečo lepšie na pláne, ako stať v zime pred tribúnou a držať tam nejaký transparent. Zase ale, že vláde to je úplne jedno. No, uvidíme ako dlho a verím, že to je úplne jedno takým tým naozaj, že už tým starým bardom, ktorí teda sú otrli a už zažili prakticky všetko, typu Fico, Kaliňák, Žiga.
Tí už si odžili svoje, ale tá koalícia, tých 79 koaličných poslancov, to nepozostáva len zo starých bardov, ktorí si zažili všetko. Tam sú napríklad aj ľudia ako povedzme Štefan Gašparovič, neviem, či to meno vám niečo hovorí, on je starosta Slovenského Grobu, poznám ho asi 2 roky, myslím si, že to je celkom slušný človek, v tom Slovenskom Grobe dostal väčšinu hlasov, respektíve najviac hlasov, určite hovorili aj pravicoví voliči, aj takí, čo volili Sasku možno. A on teraz sedí v parlamente, tým, že je starosta Slovenského Grobu, tak v parlamente zarába minimálnu mzdu. Čiže sedí tam za 700 eur a bude hlasovať za tieto svinstva, čo títo tu idú navrhnúť. A taký človek si možno bude spýtovať svedomie. Fico sa svedomie samozrejme, že spýtovať nebude. Ale taký Štefan Gašparovič a s nimi ďalších možno 10-20 poslancov, ktorí by v pohode prešli aj, teda boli priateľní aj pre opozičné strany, niektorí z nich možno, že aj pre nás. Tomáš Drucker si myslím, že viedol celkom čestný život doteraz. Tiež je súčasťou tejto bandy. A tiež on to už hlasovanie má za sebou, lebo keď chcete podať skrátené legislatívne konanie, to vyjsť iba cez vládu. Čiže on už za toto svinstvo na vláde hlasoval. Môže ešte povedať, ježiš, ja som, neviem čo, on je ekonom, alebo čo, každopádne som minister školstva, ja som nevedel, čo to je. A teraz už vie, teraz už nemôže povedať, že nevedel. Pani ministerka Dolinková napríklad, tak jej sa treba spýtať, že či to je ako v súlade s jej svedomím, že teraz, lebo toto normálne, že oživí mafiu, oživí do tých gaunerov. My budeme raj pre korupciu, namiesto toho, aby sme boli daňovým rajom, aby sme boli rajom pre investorov, ako v 2004, keď som robil daňovú reformu pre Ivana Mikloša vtedy, tak namiesto toho my budeme korupčný raj. Čiže vy si myslíte, že za ten čas, čo budú ľudia na námestiach, tak presvedčíte práve takýchto poslancov, aby hlasovali proti tomu? Treba ich menovať, treba ich vyzývať, treba sa ich pýtať. Aj médiá tu vedia zohrať, myslím si, že celkom významnú rolu, že ako toto oni zlúčia so svojím svedomím, lebo aj tí poslanci niekde žijú, majú susedov, majú priateľov, známych, rodinu. V nejakom momente si ich také bližšie okolie tiež začne klásť otázku, že Števo, počúvaj, to fakt? Za toto ty ideš tam hlasovať? Máme pred sebou ešte desiatky rokovacích hodín, lebo momentálne sa v parlamente, vlastne tretí deň, rokuje iba o tom samotnom skrátení. Viete, keď máte skrátené konanie k nejakej veci X, tak najprv musí byť rozprava a hlasovanie o samotnom skrátenom konaní a potom nasleduje rozprava a hlasovanie o tej samotnej veci X. A teraz prebieha len to prvé. Prebieha to tretí deň. Očakávam, že rozpráva k tej samotnej veci bude rozsiahlejšia. Takže niekedy možno budúci týždeň dojde to narad. Bude to ešte prerušené možno nejakou inou schôdzou, to ešte uvidíme. Každopádne, to je dosť dlhá doba, lebo denne sa potom následne o tom píše. Vy tu dnes robíte so mnou rozhovor, toto si možno, že prečíta suseda pana starostu Gašparoviča. A v nejakom momente sa to prelomí a začnú sa pýtať tí ľudia, že počuli to fakt takto, lebo ja som ako to nevolil za to, aby si ty tam schválili tieto najväčšie svinstva, aby sa kopec gaunerov dostalo z basy von. Pán Sulík, budete vy v štruktúrach Európskej únie lobovať za pozastavenie eurofondov pre Slovensko kvôli zrušeniu? Nie, určite nie. To by bola fatálna chyba. Treba poukazovať na všetky tie rozkradačky, to som robil ako europoslanec intenzívne. Boli roky, kedy je taký úrad proti korupcii v eurofondoch, volá sa OLAF, Európsky úrad na boj proti korupcii v oblasti eurofondov. A každý, ktorýkoľvek občan s 500 miliónov Európanov môže podať podnet. A tu na Slovensku je niekde taká agentúra, kde sa tie podnety podávajú. No a boli roky, kedy ja som podal viac ako polovicu všetkých podnetov zo Slovenska. A v tom budem určite pokračovať. Treba na tú korupciu poukazovať, ale ísť lobovať do Bruselu, aby nám nedali peniaze na výstavbu, ja neviem čo, diaľnic, vodovodov, no, tak to v žiadnom prípade. Vás ako predsedu SaS a Richarda Sulíka ani raz neznepokojili kroky, rozhodnutia alebo činnosť úradu špeciálnej prokuratúry? Ani raz ste nemali nejaké pochybnosti? Ako som pre chvíľu povedal, ja nie som v tom expert. Možno niektoré kroky nemali byť. A to, čo ma také, že neviem, čo znepokojilo, ale povedzme, že
že prekvapilo, alebo kde som sa chytal za hlavu, lebo som tomu nerozumel, bolo, že niekoho oni išli zobrať do basy, do vyšetrovacej väzby a na druhý deň opustili. Tak toto je pre mňa znak toho, že to nemali dobre pripravené. Takých prípadov bolo veľa. No, bolo dosť veľa, že zoberú niekoho, tí vyšetrovatelia, ani len prokurátor, ale že to nie je priamo špeciálna prokuratúra, lebo to boli zrejme len vyšetrovatelia, lebo v jednom prípade ani len prokurátor, nie je to, že sudca, lebo to musí schváliť aj dozorujúci prokurátor a ešte aj sudca. A v niektorých prípadoch ani len ten dozorujúci prokurátor sa nepriklonil k tomu, že vyšetrovatelia zobrali do basy. Teda do vyšetrovačky, do vyšetrovacej väzby. A už vôbec nie sudca. Čiže niektoré činy sa mi tak zdali byť také trochu premotivované. A takisto samozrejme je pre tieto represívne zložky aj hanba, keď po nejakej dobe, po nejakom tom procese, keď sa to vykryštalizuje, sa štát musí napríklad takému Haščakovi z Penty ospravedlniť. Toto viem, že to sa stalo, on si to vysúdil jednoducho. Čiže takéto veci by sa nemali diať. Malo by to byť všetko lepšie pripravené. Bude zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry hlavnou témou prezidentských volieb? Doplatí na to Peter Pellegrini podľa vás? No, ja mu to želám, aby na to doplatil, lebo dnes koná úplne inak, ako sľuboval pred voľbami. To, počujete, ja som ešte pred voľbami som si normálne myslel, že však keby vznikne koalícia, kde bude ten hlas, predsa len, dobre, sú to sociálni demokrati, tak bude to musieť nejak nájsť nejaký vhodný kompromis na to vládnutie, nejaký model, ale v zásade by to malo fungovať, odlíšil sa od, odpútal sa od toho Fica, povedal, že Fico je minulosť, že teda oni to chceli všetko lepšie, slušnejšie. No ale teraz vlastne vrátil sa do starých kolají, on už vlastne dnes nemá vôbec žiaden názor, už tam len... Nie je to tým, že ho prehlasovali v tej strane? Možno. A opäť pán Štefančík volá. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne tiež.